India je práve známa aj tkaním hodvábnych produktov. Práve v meste Varanasi máme jeden z najstarších typov priadenia, a to kedy títo dvaja páni musia spolupracovať. Ten pán vzadu je umelec, ktorý dvíha ručne konkrétne vlákna, ktoré potrebuje, a následne tento pán, ďalší umelec, pridáva farby a následne vznikajú už hotové takéto farebné, krásne produkty. Naozaj veľmi ťažké. Samozrejme, neskôr sa to zmodernizovalo a vynaliezli tam toho pána takéto maličké plaketky, kedy vlastne automaticky sa tento stroj posúva, dvíha tie konkrétne vlákna a toto už pán len prestrčí vlákienko, ktoré potrebuje a tak. To vám samozrejme povedia, že robia to aj dodnes, ale dnes to všetko robí strojovo, čiže nedajte sa.